Čaute, dneska si ukážeme taký manuálny upgrade na Windows 10, ak vám to nejde cez službu Windows Update. No, čo stačí? Stačí navštíviť stránku vlastne Microsoftu, z ktorej si stiahnete nástroj, ktorý vlastne urobí ten upgrade. Musíte si vybrať či 32 alebo 64 bitovú verziu systému Windows. No, ja som to už prekrát stiahoval, ale to je jedno. Tak keď to otvoríme, tak čo sa stane? No, zase to bude otvárať neviem koľko. Vlastne vy tam zakliknete možno, ja neviem, 3-5 veci a ostatok si robí ten programík. Len nevýhoda je taká, že keď sa to otvorí, vás sa to opýtať, či chcete inovovať váš alebo nejaký iný, ale tým vytvoríte inštalačné médium. Lenže keď dáte inovovať tento počítač a dáte ďalej, tak ďalej sa vás nič nebude pýtať, iba začne stiahovať Windows 10. No, stiahuje sa. A ďalšie veci, či overovanie compatibility, či chcete zanechať všetky súbory a proste všetky tieto veci sa vás až potom bude pýtať. Lenže keby tento program sa náhodou nejako ukončil, že proste by zlyhal, tak zase ide toto odznovu. Nechápem, prečo sa, aj keď po zlyhaní tohto programu a po úspešnom stiahnutí Windows 10 vymaže celá tá zložka, respektíve priečinok, kde sa ten Windows 10 stiahol. Akože nechápem, prečo sa potom začne odznovu tu stiahovať. Tak iba vaše nervy potom, či zase budete stiahovať Windows 10. Ale vás upozorňujem, ak pôjdete na Windows 10, tak ešte sú tam nejaké tie chybičky, ktoré sa postupne budú opravovať. No, ja už Windows 10 mám, ako môžete vidieť, tak mne zatiaľ sa nič také nestalo, iba ovládače grafiky mi haprovali, ale už je to v poriadku. Takže vráťme sa. Keďže toto dokončí, potom sa vás začne pýtať toto, ale napríklad ak vám tam ukáže, že nie je niečo kompatibilné, tak čo spraviť? Jedine stiahnuť nový ovládač na niečo, alebo odinštalovať a modliť sa, že to už potom pôjde. Ale ak vám napíše, že vlastne váš počítač nevyhovuje požiadavkami, tak potom môžete volať do Microsoftu a tam sa dopytovať prečo a dúfam, že vás neodbijú ako niektorí na Facebooku. No. Takže to je asi pre toto video všetko, lebo nemám čo ďalej ukazovať, keďže ja už Windows 10 mám, tak viem ako to prebieha. Keby ste mali nejaké otázky, že čo a ako, tak môžete sa opýtať, ja vám rád odpoviem, ale nepýtajte sa ma na typu, ako to bude s licenciou, pretože ja sám neviem, čo bude ďalej. Ja som mal Windows 8.1 Home, tak to nazvem. Teraz mám Windows 10 Home. Ale potom v roku, neviem, už na Facebooku proste boli také veci, že po tom jednom roku tá licencia zanikne a každý si bude musieť kúpiť ten Windows 10. Ozaj, neviem ako to je. Nemôžem sa k tomu vyjadriť, neviem ako to je. Tak dúfam, že ak sa pokúsite cez toto upgradenúť vlastne váš operačný systém na Windows 10, že sa vám to podarí a že sa nič nepokazí. Keby zlyhal len toto, tak akože v poriadku. Ale keby zlyhala inštalácia, že proste tam by sa niečo pokazilo a nechcelo by to vrátiť ani na predchodzú túto verziu Windows 10, ja neviem, Windows 7, Windows 8.1, Windows 8, tak bolo by zle asi pre vás, no. Tak toto je asi k tomuto videu všetko. Ja som mal vlastne Windows Old, by som vám ukázal ako vlastne downgradenúť za Windows 10, ale keďže som to vymazal, tak vám to asi neukážem. Možno, ak sa to dá aj bez toho, že proste len ako ísť do nadstavení a tam, tak možno to by som natočil, ale ďalej už radšej klikať nebudem, lebo nechcem si posrať, viete, svoj počítač, notebook. Takže ďakujem za zhľadnutie, ak by boli nejaké problémy, tak sa opýtajte, ak budem vedieť, rád pomôžem, ak nebudem vedieť, tak skúsim sa
skúsim pohľadať nejaké informácie